Myslíte si, že na tejto miestnej komunikácii by od vás mohli vyberať parkovné? Myslím, že hej. Nemali by. A prečo? Myslím, že je to centrum mesta. No tak ja si myslím, že asi nie. Ja som čudinac, ale ovo je pomerne nespravodlivo. Ovo patrí miestu a nie hotelu. Viacerí naši diváci sa sťažujú, že na tejto miestnej komunikácii od nich podnikateľ vyberá parkovné za to, že stoja na ceste. My sme sa s našou kamerou boli presvedčiť o tom, či to je tak aj v skutočnosti. Nasadli sme do auta, previezli sa okolo pracovníka parkoviska a zaparkovali na mestskej ceste. A nič. Nikto si nás ani len nevšimol, parkovné od nás neprišli pýtať. Na druhý deň sme sa od vedúceho oddelenia obchodu dopravy a služieb Štefana Cidoríka dozvedeli, že mesto dalo tabule s nápismi vyhradené pre Arkádiu a pozdĺžné parkovanie povolené odstrániť, keďže boli osadené neoprávnene. Ako ste sa spolu s našou kamerou presvedčili, od nás peniaze za parkovné naozaj na tejto komunikácii nikto nepýtal. Ak však stále máte pochybnosti, či by ste mali platiť, pokým stojíte na ceste? Je to miestna komunikácia vo vlastníctve mesta. Takže ľudia by tam nemali vlastne platiť parkovné, pokým stoja na tej komunikácii? Máte úplne pravdu. Parkovanie je tam samozrejme bezplatné a netýka sa to však parkoviska, ktoré je oproti hotelu Arkádia, ktoré je súkromným vlastníctvom pána Dobrodku a tam jeho kompetencie sú v plnom rozsahu platné. Parkovné tu teda platiť nemusíte, iné je to však v prípade, ak vás zastavia policajti. Nachádzame sa približne 30 metrov od dopravnej značky zákaz zastavenia. To znamená, že od tohto miesta, na ktorom stojím, smerom k pešej zóne by sa mohlo začať parkovať. Dôležitá informácia teda je, že ak ste niekedy v minulosti na tejto cestnej komunikácii platili za parkovanie, nechali ste sa dobehnúť.